Takže dobrý deň, toto je Syma X8C, ako môžeme vidieť. Je to model veľkej kvadrokoptery s 2 megapixelovou kamerou, ktorá je uložená tuto. Video sa vlastne ukladá na microSD kartu, ktorá je v balení. Musí nám zacvaknúť. Tuto je priestor pre baterku. Vyťahne sa kablik, vyťahne sa batéria, vlastne takto sa to pripojí a vloží sa dovnútra. Ak by sme chceli batériu nabíjať, potrebujeme kablik odpojiť a tento biely kablik nám ide do nabíjačky. Takže vlastne pripojíme baterku, dáme dovnútra, kabliky vopcháme taktiež dovnútra. Zavrieme to. Tuto sa nám kvadrokopterka zapína, čiže dáme ju do polohy on, diódky blikajú, ako môžeme vidieť. Dáme ju na rovnú plochu. V balení sú aj krytky diód, my ich tu dnes nemáme, takže takto sa zapína ovládač. Momentálne nám ovládač bliká a to znamená, že nie je spárovaný. Ak ho chceme spárovať, musíme ísť s ľavou pačkou úplne hore, na spodok. Diódka sa rozsvietila, taktiež sa rozsvietili diódky, ktoré sú na drone a tým pádom je dron spárovaný a pripravený k letu, takže môžeme ísť na to.